To znamená to, čo sme chceli. Keď niekde vidí niekto, že ide niekto so psíkom, nezdvihne si to, okamžite je telefonát na mestskú políciu, na mňa, už sa to rieši, ten človek nemá šancu. Nemá šancu, je upozornený raz, druhý raz to má za 10 eur. Takže asi takto. A myslím, že veľa ľudí to hnevalo a potom to ideme. To je prvé, ja psíčkari a bicyklisti. Takže toto je z mojej strany k tomuto bodu. To sme urobili spolu vlastne s mestskou políciou, zobral som si to ja, tento zámer na starosť, lebo som bol vyzvaný. Takže toto je z mojej strany, nech sa páči, ak sa chceš vyjadriť. Ja prosím ešte vystúpenie. Ja mám tu jednu informáciu v mesiaci marec. Mestská polícia v Sliači vykonala zvýšenú kontrolnú činnosť zameranú na dodržiavanie zákona 282, ktorým sa opravujú podmienky držania psov v zmysle tohto zákona. Bolo samozrejme zistiť aktuálny stav, čo sa týka psov. Poprvé jednalo sa o preukazovanie totožnosti psov evidenčnou známkou, po druhé jednalo sa o dodržiavanie zákazov voľného pohybu psov a po tretie zisťovali sme dodržiavanie povinností chovateľov psov, odstraňovať výkaly a ďalšie nečistoty. V meste Sliač bolo 31.3.2014 prihlásených na mestskom úrade Sliači 556 psov, z tohto počtu je v rodinných domoch evidovaných 351 psov, v bytových domoch je to 97 psov a osoby, ktoré sú ZTP, prípadne staršie ako 80 rokov, tam je spolu 108 psov. Počas sledovaného obdobia bolo celkovo kontrolovaných 103 osôb, to sa jedná o ten marec, ktorý som spomínal, od zajtra to bude aj privesené na stránke mesta. Z celkového počtu evidovaných psov bolo najviac zistených nedostatkov, a to v počte 25, pri vedení psa bez označenia evidenčnou známkou. Jednalo sa o väčšine osôb, ktoré mali psy prihlásené na evidencii Mestského úradu Sliač, ale z rôznych príčin ich nemali preukázané v čase kontroly. Osoby boli za tento prístupok napomenuté. V 10 prípadoch bol zistený voľný pohyb psa a v 5 prípadoch bolo zistené, že pes nie je evidovaný v žiadnej evidencii. V 8 prípadoch boli psy označené evidenčnou známkou inej obce, čo je dosť komplikované, najmä teda obyvateľe na ulici Rybárskej, kde kvôli vyššej daní v bytoch sú ich držiteľia schopní psy prihlasovať na príbuzné osoby v iných obciach, kde sa platí nižšia daň. Preukázanie, kde sa pes držiava väčšinou čas tohto roka, je následne ťažko dokázateľné. 16 držiteľov psov následne po zverejnení a vykonávaní kontrolnej činnosti mestskej polície svoje psy prihlásilo do evidencie Mestského úradu Sliači. Za priestupky, ktoré neboli vyriešené napomenutím, boli uložené pokuty vo výške 80 eur. Ďakujem pánovi Chalodovi. Tak ste počuli, že po tých psíkoch a po psíčkarov sa ide tí, ktorí si to nezviehajú, lebo ešte raz pripomeniem, každý, kto zaplatí daň, prihlási psa, dostane 365 ml sáčkov na zbieranie si svojich produktov. Takže nemôže nikto povedať, že sa nevytvorili podmienky. Zaplatí si daň a dostane za to niečo, aby teda mohol si po sebe dvíhať a teda zbierať. Takže keď niekto povie, že sa nejde po týchto veciach, tak to nie je pravda. A hlavne sa ide po cyklotrase a po verejných priestranstvách. Nech sa páči, kto z poslancov má k tomuto bodu niečo. Ak nie z verejnosti, niekto má. Nech sa páči, pán Danko. Čo sa týka zabezpečenia parkovacích miest, mesto nezabezpečilo adekvátne parkovacie plochy. Všetky autá, ktoré parkujú na ulici Cikerovej, na Brázdach a pod Kozákom, parkujú tam nelegálne, keďže tie cesty nie sú zjednosmernené a sú určité parametre, ktoré pánovi primátorovi nebudem vysvetľovať, určite ich má dobre naštudované a sú tam vlastne nelegálne. To je jedna vec. Ak sú parkovacie plochy v jeho ponímaní také, že odkope kúsok trávnika a vysype to nejakým inertným materiálom, bez toho, aby to bolo označené, že to je parkovacie miesto, tak to nie je parkovacie miesto. Potom môže sa parkovať v tomto ponímaní hocide na trávniku v rámci verejných ploch a priestranských mesta. Čiže ak ja napríklad zaparkujem hocide na trávniku, nech sa páči, som zvedavý, ako ma bude mestská polícia riešiť. Poprosil by som konkrétne termíny, pretože tak, ako to bolo tu povedané pánom primátorom, pokiaľ by som ho nepoznal, bolo by to fantastické, bolo povedané z toho strašne veľa, ale konkrétne
termíny z hľadiska riešenia zefektívnenia fungovania mestskej polície. V súvislosti so všeobecne záväzným nariadením číslo 21, ktoré sa bude prejednávať za chvíľku, by som chcel vidieť termín, že dokedy bude zriadené to odchytové zariadenie mesta Sliač, keďže ak sa schváli EZN, tak bude v platnosti o 15 dní od dnešného dňa. Ďakujem veľmi pekne, počúvam tie termíny. Má niekto ešte niečo z obyvateľov? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 61. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zámer efektívneho fungovania mestskej polície. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Takže môžeme prejsť bodu číslo 10, to všeobecné záväzné nariadenie číslo 21 o podmienkach držania psov na území mesta. Predkladateľom je Jaroslav Trošek, mestná polícia. Prosím, tento mikrofón. Dobrý deň, prajem, vážení poslanci, poslankyne a občania. Vzhľadom k aktuálnym zmenám v zákone číslo 282 z roku 2002, ktorým sa upravujú niektoré podmienky držania psov, ako aj nevyhnutnosť upraviť podmienky vodenia psov v súvislosti s vybudovanou cyklocestou v meste Sliač, či upraviť zmeny slovenských korún na eurá, je potrebné tieto zmeny zaktualizovať vo VZN číslo 21 o podmienkach držania psov na území mesta. V tomto VZN, ktoré som predložil, nakoľko tu bola potreba aj z dôvodu, že sa vymyslili tie zákazové značky na cykloceste a bolo to treba zosúladiť aj s týmto VZN-kom. Sa vymedzili nové miesta na voľný pohyb psov, pretože tie pôvodné miesta, kde bol povolený voľný pohyb psov, boli práve na tých miestach, kde je teraz cyklocesta. Takže bolo to treba upraviť. Takisto bolo treba tam v tom VZN-ku zmeniť tie slovenské koruny, ktoré tam nám už dlhé roky vyskakujú, že tam bolo to treba riešiť. Ďalšie iné podmienky, ktoré mesto môže v rámci VZN-ka upraviť a ktoré v predchádzajúcom VZN-ku neboli zapracované, a to sa týkalo postupu pri voľnom pohybe psov. Nemali sme vyriešené odchyt psov, ako aj umiestnenie psov, čo mesto má povinnosti to veci riešiť. Takže v tomto novom VZN-ku sme sa to snažili nejako zachytiť, aby bol nejaký postup, čo sa týka tejto problematiky. Nejaké pripomienky zatiaľ okrem pána Danka neboli zaslané na mestský úrad a tým pripomienkam ja poviem, teraz sa vyjadrím. Že v tých pripomienkach bolo v bode číslo 1. V prvom bode sa jednalo, že sa v tom VZN výrazne zníži plocha pre voľný pohyb psov. A to aj na pozemkoch, ktoré mestu nepatria. Takisto nevidí pán Danko dôvod, prečo sa vymedzilo z koridoru voľného pohybu medzi riekou Hron a Petou Hrádze, kadiaľ prechádza cyklocesta v časti Rybáre nad mostom vľavo. Takisto, že neboli rozsadené tabule v zmysle platného VZN na plochy pre voľný pohyb. Tomuto sa vyjadrím. Znížené plochy, pokiaľ máte nejaký návrh, alebo mohol sa dať ešte skôr, aby sa nejaké tie plochy vyčlenili, ale je veľmi ťažko nachádzať plochy, kde psi, ktoré sú voľne pustené, neohrozujú niekoho iného. Je to problematika číslo 1. Je veľký tlak tých chovateľov psov, kde budú s tými psami chodiť, a takisto zase tlak iných občanov, ktorí tie psi nechcú. Takže nejaký kompromis sa tam musí hľadať. Zákaz vodenia psov na ten breh rieky Hron nie je. To znamená, že zákaz je pohybovať sa s obsom po cykloceste v zmysle toho VZN-ka. Po
tej Pete Hrádzi, tam tí psíčkári môžu prechádzať a do tých častí, kde voľný pohyb, môžu kľudne prejsť. V tomto nejaký problém ja nevidím osobne. V tomto, čo v tom bod číslo 2, tu sa uvádza, že je veľká disproporcia pri stanovení daní za psa pre držiteľov v bytovom dome, v individuálnej bytovej výstavbe, čo má za následok prihlásenie psov v iných obciach a nižší príjem daní do pokladne mesta. Držiteľia psov vo väčšine prípadov si chodia svojich štvornových obyvateľov venčiť mimo svoj pozemok. Áno. Je to tak, občania, ktorí bývajú v bytoch a platia vyšší poplatok, sa snažia toto obísť a prihlasujú psi na rodinných príslušníkov v iných uliciach, kde sú rodinné domy, respektíve v iných obciach. Takže často sa stáva, že kontrolujeme občana, vieme, že je zo Sliača a má známku z Veľkej Luky, alebo ja neviem, z Hornej Vyčinej, alebo ja neviem, kde je poplatok 4 €. Takže tam by malo byť úlohou možno, že tých predsedov vchodov tieto veci možno, že pozorovať, a pokiaľ zistí nejaké takéto nedostatky, tak spolupracovať s mestom alebo mestskou políciou. Nevieme toto, pokiaľ tí občania nepovedia, či ten pes je tam 6 mesiacov alebo 1 deň a či nie je 6 mesiacov v nejakej inej obci. To nám nikto nepovie, nechce to povedať. Ľudia tieto informácie nám neposkytnú, nechcú mať zlé vzťahy s susedmi a tak ďalej. Možno treba sa s tým zaoberať a hľadať riešenie. Ďalší bod, sáčky, nedostatočné množstvo a za uplynulých 8 rokov boli pri platbe dane za psa poskytnuté mestom Sliač iba 2-krát. Ja myslím, že každý, kto príde si na mestský úrad a požiada, každoročne dostane tie sáčky. Nie je to povinnosťou mesta, neviem, nebolo to zakotvené, že by to mesto posielalo. Bolo zaužívané, že chovateľ, držiteľ psíka si prišiel na mestský úrad vyzdvihnúť tieto sáčky. Takže každý, kto príde a požiada, dostane sáčky každoročne a pokiaľ chýbajú sáčky, tak mesto objedná nové. Takže asi na toto peniaze pravdepodobne vyčlenené aj z tých poplatkov, ktoré občania platia za psov. Ďalší bod, absentuje fungovanie mestskej polície na úseku kontroly dodržiavania väzenia a usmerňovania občanov držiacich psov. Kolega predkladal tú správu, myslím si, že možno z vášho pohľadu je to tak, ktoré píšete. Ďalší bod, článok 6, vozidla verejnej dopravy. Toto rieši zákon a prepravca, neviem prečo menuje vo svojom VZN. V tomto článku u VZN-ku je zakázané vodiť psov bez vodítka na náuku do autobusov alebo voziteľ verejnej dopravy. Pokiaľ je verejná doprava, je to verejný priestor, verejne prístupný a mesto z môjho pohľadu môže toto usmerňovať, pretože tá informácia o tom, ako sa má správať, sa skorej dostane cez to VZN k tomu občanovi ako cez zákon o autobusovej doprave, ale neviem, kde to je, v akom zákone ešte zakotvený. Takže v tomto nevidím problém, my nejdeme nad rámec zákona iného. No, tuto v odseku 4, pokiaľ občania prechádzajú cyklocestu, nevie sa akože dostať k brehu Hrona, kde sa chce prejsť s obsom, len prechodom cyklocestu. V tom my ako problém nevidíme, že niekto kolmo prejde cez tú cestičku a dostane sa k Hronu, to myslím si, že by nebol problém. Problém je to, že niekto sa zoberie s obsom na vodítku a pomedzi ľudí, ktorí korčujú a bicyklujú, prechádza. Takže tam je to ohrozenie, že sa pes niekde zamotá do bicykla alebo napadne nejakého bežiaceho človeka. Takže v tomto myslím, že ak bude problém, tak musí sa to riešiť postupne, lebo ako sa to ukáže.
Ďalší odstavec, to je 5. Paušalizovaný zákaz napríklad v areáli kúpeľových osad je protiprávny zákaz na úsekoch. Turisticky značených chodníkov. Áno. Mestu Sliač neprislúcha riešiť územia nad rámec jeho kompetencie s kúpeľami nemá nič spoločné a taktiež nie je mesto členom poľovníckeho združenia, kde sú stanovené zákonom podmienky správania sa pre držiteľov psov, nie sú v teréne vyznačené hranice poľovníckeho revíru. Tento bod v tom VZN-ku bol v tom pôvodnom, nechceli sme ho, alebo neriešili sme ho, nestiahli sme ho. Myslím si, že v tomto prípade sa môže ten bod vypustiť. To znamená, že nebudeme mesto upravovať zákaz vstupu a voľného pohybu v kúpeľnom pásme a v revíroch, takže tento bod navrhujeme vypustiť. Článok 5 bod C. Článok 6 odstavec 3. Ktoré je to? Nie. To je zákaz voľného pohybu a zákaz nižšie ešte. Článok 6. A to je ten článok 6, ešte dole nižšie. Voľný pohyb psov je zakázaný v kúpeľnom pásme poľovných revírov ležiacich v katastrálnom území. Takže toto ja tiež navrhujem, nemá to nejaký špeciálny význam pre nás. Kúpeľom majú samostatný režim a v tom VZN-ku je zakotvené, pokiaľ správca, majiteľ nejakého územia alebo nejakého nehnuteľnosti, nejakého verejne prístupného miesta si to vyznačí tabulkami a nesúhlasí s tým, aby tam niekto hodil psov, tak môže zakázať tento vstup so psami. Musí to označiť samozrejme. Ďalší článok 7 odstavec 3. Tam je napísané nesú byť stať vyššie kozák. Takže článok 7 odstavec 3. No áno, takže nie sú umiestnené kontajnery určené na špeciálne pre zber psích výkavov, takže to sa bude musieť postupne upravovať v zmysle toho VZN-ka, aby na tých miestach, kde je určené pre voľný pohyb, aby boli tie kontajnery umiestnené. Myslím, že tam pri Hrone, kde bol doteraz voľný pohyb, tak tie kontajnery sa môžu premiestniť zase do tých iných častí, kde teraz sa to bude upravovať. Článok 8 odstavec 1, iba v plnom priestore alebo v odzovkách byť je chovný priestor podľa všetkých písmen vymedzených v tomto článku. V tom článku 8 sa upravujú podmienky, aby psi boli držané, aby neboli týrané a je to všeobecne na nejaký návod na to, aby ľudia nezavreli psa do nejakej plechovej búdy, ktorá nemá otvor, nemá prístup vzduchu a tak ďalej. Takže psa možno pri chove trvalo umiestniť iba v chovnom priestore. Ja tomu rozumiem, inak možno, že má to nejaký druhý zmysel, ale rozumiem tomu tak, že pes musí byť určený v takom chovnom priestore, ktoré mu umožňuje vykonávať biologické a etologické potreby primerané jeho druhu, veku, zdravotnému stavu, spĺňa hygienické požiadavky, zabraňuje útoku, to znamená úteku. To znamená, že sa nemôžno držať. Niekto si kúpi psa vzadu a umiestni ho v pivnici, kde nie je prístup svetla. Je to taký návod pre tých držiteľov psov, ktorí to z VZN prečítajú, že kde by a za akých podmienok môžu toho psa držať na území mesta. Článok 9, odstavec 4. Zariadenie na dočasné umiestnenie. Pán Danko sa pýta, či už je vytvorená, kde sa nachádza. Úvaha bola vytvoriť toto zariadenie v objekte družstva, pán primátor o tom informoval už. Takže termín sa oznámi a je to len provizorné riešenie, pretože niekomu odbehne psík, keď ho odchytí služba a umiestni ho do karanténnej stanici vo Zvolene, veľakrát sú s tým rôzne problémy a tak ďalej. Myslíme, že vhodnejšie riešenie je umiestniť na území mesta.
kým sa tieto veci vysporiadajú, nájde sa majiteľ je v robote, v práci, príde o 16. a za hodinu môže mať sa o zvolenie, ale keď bude toto zariadenie, tak môže si na druhý deň pri vyzdvihnúť toho psíka. Ja doplním pána Hrošeka, len skočím do rečí, že to, čo sa pán Danko pýtal, tak jednoducho, keď budeme mať nájomnú zmluvu na pozemok, viete, aby sme nerobili na cudzom, tak vtedy do 14 dní tá voliera môže byť pre 3 psíkov. To nie je problém, vyskladať dosky máme, teda materiál máme, ale musíme mať podpísané zmluvu. Na cudzom pozemku to nerobíme. Posledný bod bol článok 11 odstavec 1. Tu pán Danko uvádza, že ako spozná kontrolórku mesta, poslanca mesta, nemajú žiadne právomoci pri legitimovaní, pri výkone kontroly tohto VZN, či budú v rovnošate. No, v podstate by sa mal každý ten zamestnanec mesta, ktorý je oprávnený výkonom kontroly od pána primátora, preukázať. Nemusí ani proste niekoho, aby sa mu preukázal nejakým preukazom totožnosti, môže upozorniť, ale môže upozorniť tým spôsobom, že sa preukáže, že je poslancom a upozorniť to občana, nemusí vykonávať nejaké identifikácie tej osoby. Takže možno, že v tom článku 11 môže byť upravené ešte, že pri identifikovaní a po identifikovaní môžu kontrolovať poslanci alebo poverení zamestnanci a o preukázaní ich totožností. Myslím, že to je asi všetko k týmto bodom. A pokiaľ ešte niekto má nejaký pripomienku k tomuto, ešte predtým, kým sa rozhodne o tom, či sa schváli, mohol to uviesť, aby sme teda to VZN spravili tak, aby bolo ozaj dobré. Takže... Dobre, takže zatiaľ ďakujem pánovi Prošekovi. Takže počuli ste teda to znenie, počuli ste aj návrh, čo by sa mohlo vlastne vypustiť. Ak tie pripomienky môže sa naozaj zobrať do úvahy to, že v tom článku 6 pod 7 by sa mohli vypustiť. To je naozaj nezmysel, aby sme riešili cudzie územie. Nech sa páči, pán Kalaš. Ešte jednu vec. Poprosím vás. Ja voči VZN nemám nič, akorát kvôli jednému bodu. Ten článok 5, posledné písmeno C pre čas kúpele priestor medzi cintorínom v časti kúpele ako zákon. Hovoríme o voľný pohyb psov. Navrhujem, aby sa tento bod stadiaľ vydal kvôli jednej veci, že jedná sa o kozák. Predpokladám, hej. Je to aj vyšrachované, ak môžeš prílohu. Neviem. Príloha ešte k tomu VZN-ku. Zaprvé, tento pozemok je majetkom Slovenských lesov. Je to správe školského lesného podniku zvolené pod univerzitou a v dnešnej dobe sa tam robí prestavba, je to v réžii občianskeho združenia Spolu pre všetkých, čiže nemyslím si, že je to vhodné, aby tam momentálne, nehovorím, že v budúcnosti, ale momentálne, aby tam chodili psíčkari, len z hľadiska bezpečnosti a z hľadiska toho, že sa to čistí. Čiže že robí sa na tom, robí sa tam každý týždeň, robí sa v soboty, tak myslím, že zajtra sa tam bude robiť. Robím to osobne tiež, alebo som zakladateľ toho občianskeho združenia, preto o tom hovorím. Čiže bol by som za, keby sa to vypustilo z toho VZN, alebo nejak posunul nejaký budúci termín. Neviem, či to je kompetencia mesta, pretože fakt ten pozemok nie je mesta. Toto bolo v predchádzajúcom VZN určené, toto miesto sa nevybudovalo na novo, to bolo určené. Tak potom sa o tom neviem, ale... Takže pokiaľ sa nájde iné miesto... To miesto nie je mestské, čiže ono by to ako... Ja teda vstúpim zase do toho, pán Prošek navrhoval podľa toho, akým štýlom sa to niekedy robilo, ale tu teda musí byť najprv súhlas majiteľa, potom je pravda to, že teraz sa to rekonštruuje, ak to ste tam boli, tak vidíte, tam sa bude aj navážať zem a úpravy aj rôzne veci, ale v podstate mali by sme nájsť také miesto, kde to bude vyhovať samozrejme občanov a kde bude súhlas majiteľa. A tento súhlas ani podľa mňa nemáme, takže v tej snahe viem, že si to myslel ako dobre, ale to musím ešte asi prejednať, ja som to tiež... Ja chcem povedať to, že toto bolo v tom starom VZN-ku uvedené. Ja som nevymýšľal toto miesto ako nové, takže pokiaľ to bolo starom, tak možno, že boli tam nejaké nesúhlasy, ja neviem, ako... Nedali sme to ako nové.
Takže to VZN bolo ešte stále platné. Sa to tam dostalo nejaké neopatrenie, no, určite. Majú to štátne asi Slovenskej republiky. Bolo, takže to bolo platné, ja neviem, 10 rokov, takže... Predtým to bolo na katastri v liste vlastníctva pod 10 rokov to tak to štátny bolo. podnik omylom. Môžeme to vymeniť, môžeme to zmeniť, môžeme to... Ja by som navrhoval toto tiež tam nedávať, lebo nemáme na to ani žiadny dokument, žiadnu zmluvu, aby aspoň vedel majiteľ, čo sa na jeho pozemku bude diať. A druhá vec je, že to občianske združenie nemá ešte tam vybudované veci, kde sa to ešte prerába, takže možno by to nebolo vhodné. Ale ja navrhujem nájsť nejaké, dopracovať a nájsť nejaké iné vhodné miesto, ktoré by vyhovalo občanom. Ja iba na toto margo, myslím, že vedenie Kúpeľov Sliač bolo veľmi otvorené v posledných mesiacoch nájsť spoluprácu, čo sa týka pozemku pod parkoviskom Kúpeľov, teda jedná sa o špacírku. Čiže áno, myslím, že som hovoril s pánom Udičom o tom, že oni sú otvorení, čo sa týka spolupráci ohľadom tohto pozemku pre takéto účely, čiže to len iba tak. On tam mal tiež podmienku, pán riaditeľ, aby sme v podstate, že by sme tú ruku mohli využívať, ale musíme si zabezpečiť to, aby bola čistá a aby sme mali tam vlastne tie kontajnery na to, aby sa tie experimenty tam mohli dávať. Takže, lebo sme boli spolu zajednaní, takže vieme, že... To je celá časť Koza, ktorá sa teraz rekonštruuje. Takže asi by sme mali nájsť spodnejšiu lokalitu, teda mohli by sme si asi s ním urobiť nejakú dohodu a asi tá podkúpa bola vhodnejšia. Dobre, nech sa páči, pán Danko. No to má dve roviny, pretože ak nespravíte, nevyčleníte priestor v tejto hornej časti, tak vlastne všetci psíčkári sú odkázaní na trasy, ktoré ste dali popri ňom. Skúste navrhnúť ako občania, čo vám vyhovuje, viete. Žiadny psíčkár vám nebude chodiť túto dole kvôli voľnému. A navrhnúť konkrétne, aby sme Pán primátor, prosím, rozprávam, tak by som poprosil, aby nebolo skákané do reči. Máte to v rokovacom poriadku, tak sa toho držte. Čiže ten priestor bude treba navrhnúť. Môj návrh je možno neschvaľovať VZN v takejto podobe, ako je, ale dopracovať ho a schváliť ho, ja neviem, o mesiac, o 3 mesiace, kedy spravíte zastupiteľstvo tak, aby bol už doladený, aby bol v takom stave, ako má byť. Čo sa týka týchto prác, ktoré tam vykonáva toto občianske združenie, nerozumiem tomu, pretože to občianske združenie, ak tam robí nejaké práce, robí tam sobotu, nedeľu, to je jedna vec, čiže celý týždeň tam ráno po obede môžu psíčkári chodiť. Druhá vec je taká, že toto občianske združenie vykonáva napríklad, ak tam sa chystá rúbať aj túto sobotu, nedeľu, tak žiadny environmentalista to nebude rúbať kríky a kroviny v takomto období. Je to presná obdoba toho, čo ste robili minulého roku, pretože ste rúbali do pol júna, či do začiatku júna, júla, a to sú termíny, kde žiadny environmentalista nebude vykonávať takéto veci. Jedna vec a druhá vec, nemáte žiadny projekt na toto spravené. Ja sám by som vám kľudne prišiel pomôcť, ale netuším, pretože keď som sa o to zaujímal minulého roku, žiadny projekt, nič, čiže rúbete to tam, hlava, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Toto mne sa teda osobne nepáči. To je k tomuto všetko. Dal som návrh, nech sa páči. Ďakujem pánovi Dankovi. Ja by som to privítal, kedy prišiel aspoň raz pomôcť. Ja som tam bol asi dvakrát pomôcť, veľmi krátko, lebo mám dosť povinnosti. Ja budem veľmi rád, keď sa tam stretneme na nejakej brigáde, kde budeme pracovať rukami. Ďakujem. Ja iba opakujem, ja nie som proti tomu, aby tam chodili psíčkari, ale nech tam chodia vtedy, keď to bude hotové, keď tam budú sadené koše. Nehovorím teraz o tom, že som zásadne proti. Robíme to aj pre nich, to je jasné. Ale určite nebudeme kosiť, keď tam budú nejaké extrémne typov soch, hej. To je jedna vec. A druhá vec, všetky práce, ktoré robíme v spolupráci so školským lesným podnikom. Takže môžete mať na to svoj názor samozrejme z hľadiska ekologického, ale všetky tieto veci si konzultujeme určite s kompetentnými ľuďmi. Tak neviem, ak fakt máte nejaké výhrady, tak príďte a kľudne sa môžeme o tom baviť. Nemám s tým problém. Dobre, keď vám dám pán Danko slovo, dobre? Ja by som povedal, mali by sme ísť z VZN-ku, v akej forme ho schválime. Či vypustíme ten bod, kde sa nebude jednať o lesopark Kúpele, a že by sme vypustili bod, teda tento priestor, kde je Kozák. A samozrejme VZN-ko sa dá novelizovať aj na ďalšom zastupiteľstve, keď niekto príde s návrhom, kde môžeme urobiť voľnú plochu. Ja by som takto navrhoval. Lebo ak do nekonečna sa budeme o tom rozprávať, takže
to je bod, aby sme to presne povedali, je to článok 6 a bod 7, že by sa vypustil. Voľný pohyb psov je zakázaný v kúpeľnom pásme a v polovných revíroch ležiacich v katastrálnom území mesta Sliač. Toto by sa mohlo vypustiť na návrh pani Prošeka, myslím, že to je dobrý návrh. A článok číslo 5 a je to bod 3 a bod C, teda voľný pohyb psov je povolený na miestach vyznačených podľa mapky prílohy a v tej mapke sa teda vyškrtne časť kúpele, priestor medzi cintorínom v časti kúpeľov pod kozákom, aby toto tam nebolo. A keď budeme mať s pánom riaditeľom zmluvu, že teda môžu tam psičkári chodiť na lúku medzi špacírkou a hlavnou cestou do kúpeľov, posadíme tam košezáky, podmienok, vtedy by táto lúka mohla byť teda ako voľný pohyb psov, samozrejme na vodítku. Takže to by sme mohli ďalšou novelizáciou doplniť. To je vlastne lúka medzi špacierkou a medzi hlavnou cestou do kúpeľov. Lebo o tom sme jednali, ale nemáme to ešte na papieri. Takže ja by som takto navrhoval, aby sa tieto dve časti vypustili, aby sme to mali jednoznačne. Nech sa páči z občanov. Pán Surovič. Pekne, neviem, či ma počujete, ale máte tu určité pravidlá ohľadne chovu psov. Ale pravidlá ohľadne chovu ostatných zvierat v bytových jednotkách jedná sa o mačky. To som nepočul. Ja mám susedu, ktorá už 20 rokov chová v byte mačky. Teraz ich má 21. Ten smrad, ktorý sa stade šíri, je neskutočný a s tou ženou sa nedá komunikovať. Ona povie, že to nesmrdí. Používa na to rôzne dezinfekčné prostriedky, ale smrdí to ako hajzlík. To je voľačo neskutočné. A mačky ona vyhodí von večer a okolo 12. ich zhania domov. Chodí a hrká keksikmi a volá, po mene ich volá. Keď zaspíte a máte otvorené okno, tak pekne počujete, že Ryško a čo ja viem ešte, ako sa volajú tie ostatné zvieratka. Je to smiešné. My sme už písali petíciu na bytový podnik. Bytový podnik oslovil mestskú políciu, štátnu políciu a výsledok je žiadny. Chcel by som navrhnúť alebo poprosiť vás, ak ste ľudia normálni, pretože títo ľudia asi nie sú zdraví. Bolo tam zo pár kontrol, ktoré v podstate zistili, že mačičky sa majú dobre. Ale to, že tí ľudia okolo hynú, to nikoho z nich nezaujímalo. No. Chcel by som vás poprosiť, že by ste voľaké pravidlá v rámci mesta dali, aby v bytovke nebolo možné chovať toľko mačiek. Tuto mi pán radí, že mohli by ste to dať do všeobecne takého nariadenia. No, vyjadrím sa k tomu, môžem. Skočil si, môžem? Dobre, ďakujem. Toto je pán Surovič, ktorý bol môj sused a ako naozaj seriózny občan tohto mesta. Poprosil ma pred zastupiteľstvom, aby som ja tento problém navrhol, teda nadniesol. Jedná sa o pani Sovákovú, veď povedzme si rovno. Pani Sováková je bývalá pani učiteľka, chová tých mačičiek naozaj veľa. Teda bytový podnik je ten, ktorý to na začiatku riešil, ale samozrejme bytový podnik už nie je, veď sa nedoriešil a tí ľudia stále trpia, ako povedal. My sme sa bavili o zákone o psoch, že keď to platí na psov, ale v zákone nikde nie sú mačky. Ja by som veľmi rád pomohol. Ja keby som mohol, tak ja zakročím do minúty, poznáte ma. Len nemôžem. Keď máme držanie psov spoplatnené, kedy bolo v zákone aj držanie mačiek, tak finančne, viete, peniazmi sa všetko reguluje. To znamená, keby za mačku chovanú doma zaplatilo 35 €, 35 x 21 mačičiek je 725 €, tak myslím, že ani taký dôchodok pani Sováková nemá, bolo by je to málo. Ale neviem, čo s tým môžeme, to musíme preskúmať a ja naozaj slúbujem, že do ďalšieho zastupiteľstva možno niečo vymyslíme, ale ak neexistuje zákon, teda Slovenskej republiky taký, ktorý toto dovoluje, neviem, akým spôsobom si poradíme, aj keď by som veľmi rád pomohol. Nech sa páči, pán Karniš. Aby som sa predsedkyne legislatívnej komisie chcel opýtať,
keď zákon niečo neopravuje, tak to môže upravovať VZDM, nie? Či sa pletiem? Môže to byť nad rámec zákona Slovenskej Není nad rámec, zákon neopravuje spôsob teraz. Čo neupravuje? Zákon to si upraví VZDM, takže to nie je problém. Práve, že rozdiel VZDM nemôže byť v rozpore so zákonom. Dobre, takže možno porovnáme to v ďalších mestách, pán zástupca mi pekne našeptal. Môžeme my vytvoriť s legislatívnou komisiou nejaký návrh. Samozrejme, bude sa to týkať financií a obmedzení. Keďže, viete, niektorý psík je menší a platíte v byte za neho 35 € ako za veľkého kocúra, alebo 20 kocúrov, 20 líškov, ktorí pobehujú vonku. Takže to je naozaj veľmi smiešné a psíka si každý ináč vedie, ako tu mačku. Mačky sa ľudia nestarajú, tie pobehujú kadeta. No. Takže, ale ani nie počet ani psov, počet psov v byte nie je obmedzený. No. Môžeme návrhy urobiť, ja navrhujem aj pán Surovi, že by bol prítomný, lebo ten asi najviac trpí, aj susedia jeho, aby bol účastníkom potom prizvaný na stavebnú legislatívnu komisiu, aby sme tento problém presne špecifikovali a nejakým spôsobom obmedzili. Ja som vravel, že nie. Ja by som bol túto tému aj navrhol, aj keby som to nebol ty povedal, lebo mňa to takisto trápi. Takže zvoláme legislatívnu komisiu, v najbližšom bude to predmetom rokovania, najbližšie zastupiteľstvo niečo predložíme tak, aby to mohlo byť schválené. Dobre, takže z mojej strany takto. Nech sa páči, ešte pán Balín sa hlasí. Poprosím stručne, lebo mám ešte veľa bodov. Ja by som chcel položiť otázku a chcel by som na ňu jasnú odpoveď, aby som neprišiel do krížku so zákonom. Je sichravé počasie alebo podvečer, vediem psa na vodske, má nahubok, má známku, má čip, ideme po hrádzi sa prejsť. Čo som sa dopustil, keď viem, že ten pes, keď chce vykonávať potrebu, je to na ňom úplne evidentné, tak zídem dole a idem sa prejsť. Jedná sa mi o to sichravé počasie, alebo podvečer a je rozdiel určite v sobotu, nedelu, alebo cez týždeň do obeda. Čo som sa dopustil? Že idem so psom na prechádzku, s vodskou, s náhubkom, so známkou po hráde. Potom Po asfalte ako? Áno, áno. Čo som sa dopustil? Je to zakázané, to je vo VZDM-ku. Je to zakázané. Vyslovene po asfalte je zakázané. Pán Božek tu zdôvodňoval, že proste čo keď sa ten pes zamotá a to môžete ísť aj po verejnej komunikácii, po chodníku. Po asfalte nie, tam... Ste zodpovední za svojho psa. Áno, a po asfalte jednoducho psa nie, lebo sú tam deti, sú tam... Ale som povedal také, akože keď je, dajme tomu, špatné počasie, sichravé, mám podvečer, o 8 deti už nechodia. Pre niekoho je sichravé, pre niekoho je krásne. To keď boli hádky, tam musí byť jednoznačne, áno, nie, odvtedy do vtedy. Takže dostanem pokutu, keď pôjdem, dostanem pokutu. Áno, určite prvý raz nie, upozornenie, druhý raz 10 €, to som nakázal. Dobre, tak. Po asfalte nie, po hrádzi, teda po svahu, po travnatom povrchu sa po môže. asfaltovej cestičke sa nemôže v poslednom smere chodiť do psom. Je tam zakázaný vstup. Idete dole a tam môžete chodiť. Na prierku sa to volá. Dole hneď pri okraji rieka. Pán Wagner, poprosím vás, aby ste sedeli na mieste. Keby všetci pobehovali, nebolo by to tu hodné, viete. Ja som vás už minule na to upozornil a chcel by som, aby to tak bolo. Ak to bude 20 ľudí pobehovať, nebude to dobré. Ďakujem. No, neviem, či si to vysvetľovali, ale... Vysvetlil som. Dobre, ešte pán Kuja, nech sa páči. Ja by som mal ešte chodník VZD. Prosím vás pekne, a platí to potom aj na mestské chodníky. O mestských chodníkach veselo chodia ľudia aj s takýmito psami ako tela. Ale to je verejné priestranstvo, na vodské možná verejné priestranstvo. Ale Tam nie je zakázané. verejné priestranstvo. Zakázané, ale to je napísané. Takže ste v rozpore s ľuďmi. Môžete navrhnúť, že aj po chodníkoch, nenechali ľudí Tak toto navrhnite aj po chodníkoch. Hlavne po chodníkoch máte A my sa bavíme o cykloceste, pán Kujo. O cyklocestičke, o asfalte, to je tá šírka 2 Áno, rozumiem. Chodníky verejné, mestské nepatria do toho potom? Nie, len vyslovene cyklocesta. Chodník je chodník a cyklocesta je cyklocesta. Rodinná cestička, tak je to nazvané presne. Tam chodia bicyklisti, korčuliari, tam psíčkar nemá čo hľadať. To sú aj zvolenčania za to, ja som bol prvý za to. Psíčkari majú dosť kde chodiť, nie ešte aj pomedzi detičky samotné. Podľa národa by malo potom platiť aj na mestské chodníky. Podľa vás áno, ale podľa nás nie. Dobre, má ešte niekto niečo? Ak nie, aby sme nezdržovali, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 62.
Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 21 z roku 2015 o podmienkach držania psov na území mesta Sliač s pripomienkami. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia, nech zdvihne ruku. Vypustenie bodov, tých dvoch pripomienky, to je vypustenie tých dvoch bodov. Vypustíme tie dva texty, čo som čítal, a s tým súvisia grafická časť. Tak, to je v zápisnici. Tie dva body, ktoré som prečítal, a tá grafická časť. No a potom ho budeme novelizovať teda tak, ako urobíme dohody. Dobre, takže ešte raz poprosím hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Ďakujem všetci. Dobre, takže môžeme sa pohnúť ďalej a môžeme ísť na 11. bod číslo 11, vedenko číslo 40/2015 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Predkladateľom je prednosta Jozef Žarko. Ďakujem za slovo. Najprv by som sa asi chcel ospravedlniť pani poslankyni, pánu poslancu, asi tento materiál nemajú z tých svojich, lebo strašne bolo veľa tých materiálov, neviem, či to VZN-ko tam máte, lebo ja som to svojich materiálov nemal. Ale bolo to zverejnené na internete, takže to VZN-ko tam visí. VZN-ko už bolo raz prejednávané, začne nebudem čítať dôvodovú správu. VZN-ko bolo prejednávané 11. decembra 2014. VZN-ko bolo prejednávané 11. decembra 2014 na 31. zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Vtedy bolo pripomienkované pánom poslancom Dinom, že mal tam nejaké pripomienky. Následne po tomto zastupiteľstve v novom volebnom období bola stanovená legislatívna komisia, kde toto VZN-ko bolo znovu prerokované. Bolo vlastne podľa tých jednotlivých pripomienok pána Dinu, čo tam bolo bod po bode prejednávané a prišlo sa k tejto finálnej verzii, ktorá tu je. Sú tu vlastne znovu tie ceny tých pokút v tých vyšších sumách, ale držali sme sa podľa zákona a nevypúšťali sme to, lebo je to v zmysle zákona urobené. Môžem vám doplniť potom pani predsednička legislatívnej komisie, pani Martincová. A vlastne môže podoplňať v týchto veciach. A prejednával to pán Bakša a pani doktorka Arvajová. Zaoberalo sa tom dosť dlhším časom a vyšiel z toho tento záver. Neviem, či to má význam ďalej rozoberať toto VZN-ko. Hlavne je to potreba toho, aby sme spĺňali zákon, že musíme mať schválené VZN-ko v podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Neviem, tak jasne, lebo sú to všetky akcie, ktoré sa konajú na území mesta, musia byť upravené týmto VZN-kom. Neviem, či mám niečo ďalej vysvetľovať, ak máte vy nejaké veci, ak budeme vedieť tomu odpovedať, ak sa budeme snažiť tomu odpovedať. Ďakujem. Tak nech sa páči, ak ste preštudovali, ak máte niečo k tomu. My sme už naozaj preberali a boli tam veci. Oni sú to veci zo zákona väčšinou, takže tam nie je čo ubrať. Pán Dina mal vtedy naozaj pripomienky, že sú tam vysoké pokuty, že je tam veľa tých odstavcov, ale jednoducho vtedy aj povedal takú peknú myšlienku, že on tu ani rožky nepríde predávať, lebo to VZN-ko je hrozivé, viete, keď si ho niekto prečíta. Je to pravda, ale podľa zákona to tam musí byť. Pani Arvojová s pánom Žabkom to prebrali, ja som to takisto. No, ale legislatívna komisia nie, že oni sa nebrajú, takže musí to tak asi byť. Nedá sa s tým robiť nič, aby sa to zjednodušilo. Takže... Áno, aj bolo to odsúhlasené potravinárnou veterinárnou správou, takže myslím, že asi tu nenašpekulujeme nič. Takže ak máte niekto niečo z poslancov ešte k tomu. Ak nie, tak ja som poprosil prečítať návrh na uznesenie, aby sme sa nezdržali. Uznesenie číslo 63 2015. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 40 z roku 2015 o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach. Dobre, ďakujem. Dobre, takže dávam hlasovať o takomto znení uznesenia, ktoré za, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Za. Dobre, takže všetci za. Ďakujem. Takže môžeme prejsť k bodu číslo 12.
Je to rozpočtové opatrenie číslo 3/2015, predkladateľom je pani Martincová, vedúca ekonomického úseku. V zmysle zákona číslo 583/2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, paragrafu 14 odsek 2 písmena A, predkladám toto rozpočtové opatrenie, nakoľko v priebehu predchádzajúceho mesiaca vznikla z praktickej stránky potreba urobiť zmeny v rámci rozpočtu. Prvou zmenou je zmena v príjmovej časti do rozpočtovaní podielových daní vo výške 130 598 eur na 2., 3. a 4. kvartál roku 2015. Ďalej v dôsledku referenda, ktoré sa konalo 7.2.2015, nám boli v rámci prenesených kompetencií poskytnuté finančné prostriedky. Z uvedeného dôvodu, nakoľko už došlo aj k vyúčtovaniu, sa vyžaduje úprava v príjmovej aj vo výdavkovej časti. V príjmovej časti je to 2512 eur aj 20 centov a vo výdavkovej časti na dvoch položkách, na prvej o 363,84 eur a o 2148,36 eur, čo dokopy predstavuje vlastne sumu v príjmovej časti, nakoľko výdavky sa v zmysle ekonomickej klasifikácie členia. Ďalšou potrebou je presun finančných prostriedkov z dôvodu výroby dopravného značenia. Je potrebné presunúť peňažné prostriedky vo výške 1000 eur z programu 9.2 na program 13.7.5, nakoľko bolo teda potrebné toto dopravné značenie vyhotoviť. Ďalší presun je v rámci zákonných revízií technických zariadení domove pre seniorov. Je to v rámci programu, ktorý sa týka domova seniorov. Ide o presun tiež vo výške 1000 eur zo stravného na tovary a služby. Ďalším presunom je oprava, rekonštrukcie a výmeny poškodených častí zariadení v športovej hale. Z tohto dôvodu je potrebné vykonať presun vo výške 750 000 eur z programu 3.4 z programu 3.4 na program 8.4. A poslednou zmenou je v zmysle zákonníka práce a nárokov, ktoré vyplývajú zamestnancom z tohto zákona, je potrebné navýšiť v programe 8.4 ekonomická klasifikácia 6420 na 12 položku o 2079 eur a položku 642013 v rámci tiež programu 8.4 o 1788 eur. Týmto rozpočtovým opatrením sa rozpočet v príjmovej časti celkom navýši o 133 110 eur aj 20 centov a vo výdavkovej časti celkom o 6 379 eur aj 20 centov. Čo vlastne pri odpočítaní príjmov od výdavkov, teda pri rozdiele, v rámci tohto rozpočtového opatrenia spôsobuje prebytok rozpočtu o 126 731 eur. Ďakujem pani Martincovej, počuli ste veľa čísel, ak ste to preštudovali, viete o čom to je. Ak z poslancov niekto sa chce byť, nech sa páči. Myslím, že tie veci sú zreteľne jasné. Nikto? Tak poprosím prečítať. Návrh na uznesenie budeme hlasovať. Uznesenie číslo 64 z roku 2015 Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v príjmovej časti navýšenie rozpočtu zdroj 41 o sumu 130 598 eur, podielové dane z príjmu fyzické osoby, ďalej zdroj 41 o sumu 2512 eur 20 centov referendum. Ďalej vo výdavkovej časti navýšenie rozpočtu programu 8.4 o sumu 2079 eur odstupné, ďalej program 8.4 o sumu 1788 eur odchodné, program 1.7 o
o sumu 363,84 € referendum, program 1.7 o sumu 2148,36 €, ďalej presuny medzi položkami program 9.2 o sumu 1000 €, mestský mobiliár, program 13.7.5 o sumu 1000 € dopravné značenie, program 15.2 o sumu 1000 € DSS tovary a služby, program 15.2 o sumu 1000 € DSS revízie, program 3.4 o sumu 750 € DHM a program 8.4 o sumu 750 € športovci nábytok ŠH. Ďakujem. Dávam hlasovať o znení tohto uznesenia, kto je za. Ďakujem všetci. Ďakujem poslancom. A môžeme prejsť k bodu číslo 13 a je to schválenie odpredaja akcií spoločnosti Prima Banka Slovensko akciová spoločnosť. Predkladateľom je pani Martincová, vedúca ekonomického úseku. Dňa 5. februára bola na Mestský úrad Sliač doručená ponuka na odkúpenie akcií, a to v súlade s rozhodnutím predstavenstva banky, ktoré sa konalo 2. februára. V podstate obsahom tejto dôvodovej správy je to, že cieľom menšinových vlastníkov, ktorými boli mesta a obce, Prima banky, bolo mať vlastnú banku, ale tento pôvodný zámer sa stratil. A nakoľko teraz túto banku vlastní spoločnosť Penta, ktorá sa snaží byť majoritným akcionárom, tak ponúka jednotlivým mestám a obciam odkúpenie týchto minoritných podielov. My ako mesto vlastníme v súčasnosti 22 kusov akcií, pričom ich cena činí 399 €. Spoločnosť Prima Banka Slovensko nám však ponúka 600 € za akciu, čo spolu za 22 akcií predstavuje sumu 13 200 €. Jednotlivé ukazovatele vyplývajú, ktoré boli vypočítané, vyplývajú z dôvodovej správy, tak to nejdem znovu čítať. Jednoducho v rámci toho, čo je aj z oficiálnych údajov z Bratislavskej burzy cenných papierov, je táto cena výhodná, nakoľko k 15. februáru sa predávali v hodnote 628 € za akciu, čiže je to rozdiel 28 €. Prešlo to aj cez finančnú komisiu, ktorá navrhla akcie odpredať. To je z mojej strany všetko. Ja doplním pani Martincovú, ospravedlňujem sa, že v dôvodovej správe nie je návrh na uznesenie, ale to je najmenšia vec, ale chcel by som povedať, ak poslanci toto odsúhlasia, je to 13 200, časť peňazí by sme potom nejakým rozpočtovým opatrením použili na nový kamerový systém, čas na 50 rokov zúšky vzniku, kde budú veľké oslavy, aby sme to mali z čoho financovať, a čas na opravu strechy zvonice v Sampore, časť. Že by sa tieto peniaze účelne využili, aby sa neprejedli, bolo by vidno, že tam je strecha zvonice, tam zúška vlastne, ktorá je tu 50 rokov, ktoré všetkým držíme palce všetci, a časť by bola kamerový systém. Takže ja ešte potom poviem skade zvyšné peniaze, ktoré som našiel. Úloha manažmentu je záňať peniaze a niečo aj robiť. Dobre, takže ak otváram diskusiu k tomuto bodu,